to dosť nepríjemné tu na tadyto chodiť. Takže dostali sme sa do nejakej časti. Ja musím utiecť kúsok. Niekto tu je, ľudia. Niekto tu je. Niekto tu je, ľudia. Niekto tu je. Chlapci odišli. Taká tepláreň, tu idú chlapci, horúcovod, nová terasa, horúcovod z piatočka. Oh, takže tady to ide horúca voda. Ako si môžete všimnúť, tak sú to extrémne tenké tieto chodby a chodíme tu vedľa extrémne teplých rúr, ale tieto sú dobre zaizolované, napríklad tu máme, ale to není moc dobre, ale je tu cez 60 stupňov v tých rúrach a tu na okolo. No toto tu dýchame, hej, samý prach, ale tu na pocitovo je aj 30 stupňov, čo je dosť veľký extrém. A je to dosť nepríjemné tu na tadyto chodiť. Musím sa vyzliesť a potom sa ozvem. Takže dostali sme sa do nejakej časti, kde sú takéto silné dvere, protiplynové, proti výbuchu. Tu nám môžete vidieť, v jakom to je stave. Tu je aj dokonca nejaké tričko. A tam je to už celé zatopené. A kúkajte, po čom tu chodím. Po čom tu chodím. Tu na ešte sičí horúca voda. Tu na, neviem, či to je video, ale sičí tu. Aj kvapka. Ale ideme ďalej. Chlapci ma tu nechali, boli tam ľudia, to ste mohli počuť. Musíme zdrať, tam sú nedobré dvere. A sú tam mreže na konci, ako ste mohli vidieť, takže tam by sa nikto nedostal k nám. A celé to bolo obložené vaňami, takže teraz musím utiecť kúsok. Ale obávam sa, že nás počuli, takže už asi vedia o nás, že tu sme. Aj keď sme boli pri tých ventilácií šachtách, tak tam niekto bol. Takže to sme tiež museli zdrať a tak už na dvoch miestach už vedia, že tu sme, takže to je dosť také nepríjemné, ale ideme ďalej. Takže našli sme poklad vonku. Ideme. Dvere čo sú? No, na jedné zítko. Dvere. Vylez vonku. Ale tam idú autá. To je zvrcavené úplne všetko. No, je to v zlom stave. To voda je extrémne vriace, lebo sa tu parí z nej. Takto sa zničí železo. Ukáž, prejdi s ním prstom. No. Sa to rozpadne. No jasné, tetanus. Všetky rúry sú proste vriti, no. Je to zle, raz to vybuchne. Tu idú samé káble, ty kokos. Vyzerá to tu dosť epicky. Co tu je? Á, minerálka. Minerálka, 0,5 litra. Litra. Idem ja sám ďalej. Dosť to tu húči. Tam je výťah ľudia asi.
toho, nevím. Co tam je? A hučí to. Fuj, to hučí riadne. Tak to nevím. Či se tam chcem trepať. Vzadu svieti svetlo. Vidíte? Slovanet. A to čo je za spoločnosť? Malá optika, tu ide optický kabel. Vzadu svieti nejaké svetlo. No neviem ľudia, ale musím tu byť skrčený jak nejaký pes. Fuj. To sú samé kable.